Čaute, to som ja, Roro 8, a toto je nový diel, lebo ma zabili, keď som točil, a no proste som točil a mňa zabil taký kosný vec a osobi to nejak neuložil, tak to začalo znova a tak proste nemám znova. To už si stávam už dal, nemám žiadne veci, čo už. Tak. Tak, dobre. Toto bude také diely. Toto bude trvať tiež tých 9 minút v podstate. A tak ďalej. Tak, dobre. Dobre. Tak. Tak, dobre, tak, další, povál, tak, dobre, OK. Dobre. Tak. Dobre. Tak. Tak. Dobre. Tak, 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 tak. Dobre. Thank you.
Tak, no dobre, Deva, už máme. Dobre, 20. Hop, hop. No a dneska nejak moc aj nerozprávam. Aj neviem prečo. No, ja tak asi rozprávam, lebo ja tak sa vie, že nechce rozprávať, lebo jak by som to mal povedať. No tak ja už budem končiť za 3 minúty. Počkaj, ja to stopnem na chvíľku. Dobre, pokračujem. Tak, tak. Tak, a vlastne to vnitejšie vtávam ten dom. Čo som hovoril? Či, to som asi ešte aj nehovoril. To je jedno. Tak, toto vnitejšie. Ten dom bude asi nejaký malý. Nevadí. Wee! Oh. Oh. Tak. No a toto vlastne bude len, že mám vyskladen tie veci, čo som hovoril vám v prvom dieli. No a bude. Koky uvo. Tak. Dobre. No. Úplne stačí to. Dal si jabku. Dobre, presne mi to vyšlo. Za takto 5. Dobre. Hej, a celý dom ešte postiel. Keď nájdem ovce. A ešte piesok na to, že jem. Počkaj, ešte si musím vyrobiť lopatu a meč. Tak. Dobre. Dobre, mám. Hopalupa. Jej, tak ja už asi budem končiť za chvíľu. Asi no. Tak. No a to som zrelo. Tak nazdar. Uvidíme sa v ďalšej chvíli. Dajte like. Tak ja už idem. Tak čau.